kedy vlastne vznikli Slováci? Táto otázka znie jednoducho, ale v skutočnosti je to jedna z tých otázok, ktoré dokážu ľudí rozhádať rýchlejšie než politika. Jedni povedia, že Slováci tu boli odjakživa, iní povedia, že Slováci vznikli až v 19. storočí. A potom sú takí, ktorí tvrdia, že Slováci vlastne nikdy nevznikli, že sú len vedľajší produkt niečoho iného. Lenže problém je, že my sa tu hádame o jedno slovo. O slovo vznik. Lebo čo tým myslíš? Vznik ako príchod ľudí na územie, vznik ako vznik jazyka, vznik ako vznik povedomia, že patríme k sebe, alebo vznik ako moderný národ, ktorý má svoje meno, svoju spisovnú reč, svoje noviny, svoje školy a svoj príbeh? Keď to nepovieme presne, budeme sa hádať do nekonečna, aj keď máme všetci pred očami tú istú realitu. Preto dnes spravíme jednu vec dospelo. Najprv si ujasníme, čo je to národ v modernom zmysle. Potom si ujasníme, čo tu bolo skôr než moderný národ. A nakoniec si povieme, prečo je úplne normálne, že moderné slovenské my sa pomenovalo a zorganizovalo až vtedy, keď to začala vyžadovať celá Európa. Začnime tým, že moderný národ nie je niečo, čo by tu existovalo od stredoveku v dnešnej podobe. Moderný národ je spôsob, ako sa veľké množstvo ľudí začne vnímať ako jedno spoločenstvo, aj keď sa väčšina z nich nikdy osobne nestretne. Teoretici nacionalizmu to opisujú ako predstavované spoločenstvo, lebo to spoločenstvo žije v hlave, v pocite spolupatričnosti, v spoločných príbehoch a v spoločnej verejnej reči, ktorú zdieľame cez školy, tlač a kultúru. A teraz pozor, tu je prvá z vecí, ktoré si ľudia často zle vysvetlia. Keď niekto povie, že národ je predstavované spoločenstvo, neznamená to, že je vymyslený ako lož. Znamená to, že je sociálne vytvorený a udržiavaný tým, ako spolu komunikujeme, ako si rozprávame minulosť a ako si vytvárame spoločné my. To je presne dôvod, prečo moderný nacionalizmus v Európe tak silno súvisel s tlačou, školstvom a masovou komunikáciou. Keď sa teda pýtaš, kedy vznikli Slováci, je fér povedať rovno na začiatku. Ak sa pýtaš na moderný národ, tak sa pýtaš na proces, ktorý sa v Európe naplno rozbieha od konca 18. storočia a v 19. storočí výrazne zrýchľuje. Lenže tým sa príbeh nekončí, lebo moderný národ nie je to isté ako ľudia, ktorí tu žili, a nie je to ani to isté ako jazyk, ktorým sa tu hovorilo. A tu prichádza druhá veľká chyba, ktorú robí internet. Ľudia si myslia, že ak neexistoval moderný národ, tak tu neexistovali ani ľudia, ktorí by boli predkovia Slovákov. To je nepochopenie. Na území dnešného Slovenska žili ľudia nepretržite veľmi dlho, menili sa politické hranice, menili sa vládnuce elity, menili sa názvy, ale obyvateľstvo tu malo kontinuitu v tom najzákladnejšom zmysle, že územie nebolo prázdne a život tu pokračoval. A keď v stredoveku vznikli veľké politické celky a neskôr sa toto územie stalo súčasťou Uhorského kráľovstva, neznamenalo to, že by zrazu vznikol alebo zanikol národ v dnešnom zmysle. Znamenalo to, že ľudia žili v konkrétnych politických a spoločenských podmienkach, ktoré boli úplne iné než dnes. Britannica priamo upozorňuje na dôležitý detail, ktorý sa nám do dnešných hádok perfektne hodí. Od 11. storočia bolo územie dnešného Slovenska súčasťou Uhorského kráľovstva a predkovia dnešných Slovákov boli často vnímaní skôr ako obyvatelia Horného Uhorska, teda Hornatín, než ako skupina definovaná jazykom v modernom zmysle. To nie je urážka, to je opis doby, v ktorej identita fungovala inak. A teraz si predstav konkrétneho človeka, nie abstraktný národ. Predstav si sedliaka, remeselníka alebo pastiera niekde v hornatom regióne. Jeho svet je lokálny. Jeho dôležité väzby sú rodina, obec, fará, pán, trh. Nežije v realite, kde je hlavnou otázkou, aký si národ. Žije v realite, kde je hlavnou otázkou, z čoho budeme žiť, koho poslúchneme, komu zaplatíme dávky, kde sa dá obchodovať a čo sa stane, keď príde vojna alebo hlad. Keď sa taký človek pomenuje, často sa pomenuje podľa miesta, podľa stavu, podľa viery alebo podľa toho, komu patrí. A jazyk? Jazyk používa, lebo tak hovorí doma. Nie preto, aby ním dokazoval modernú politickú identitu. Toto je kľúčový bod. Ak v stredovekých listinách nenájdeš modernú kategóriu slovenský národ, nie je to dôkaz, že tu neboli predkovia Slovákov. Je to dôkaz, že stredovek nepremýšľal moderným národným spôsobom. A preto je chyba prenášať dnešné slová a dnešné očakávania do sveta, ktorý bol postavený inak.
Keď sa dnes ľudia hádajú, často sa hádajú o to, či Slováci existovali v období, keď sa ešte nepoužívalo presne toto pomenovanie tak, ako ho používame dnes. Lenže to je presne ten trik, ktorý si ani neuvedomujeme. My si myslíme, že meno musí existovať skôr než vec, ktorú označuje. Ale v živote to tak často nebýva. Vec existuje, vyvíja sa, mení sa a až neskôr dostane stabilné meno, ktoré začne fungovať aj navonok. A tak sa dostávame k jadru. Kedy vznikli Slováci ako moderný národ? Vtedy, keď sa v strednej Európe začalo rozhodovať o tom, akým jazykom sa bude vzdelávať, akým jazykom sa bude písať úradná komunikácia, kto bude mať prístup k verejnému priestoru a kto bude tlačený do asimilácie alebo do ticha. To je jeden z dôvodov, prečo sa 19. storočie tak často spomína ako zrod. V skutočnosti je to skôr prelom, zrýchlenie a zorganizovanie. A tu prichádza Slovensko špecifický, ale zároveň európsky typický detail. Jazyk sa v modernom nacionalizme stáva politickou otázkou. Nie preto, že by jazyk predtým neexistoval, ale preto, že jazyk sa zrazu spája so školou, s kariérou, so sociálnym vzostupom a s tým, kto je doma v štáte a kto je len tolerovaný. Vtedy začnú vznikať projekty spisovných jazykov, štandardizácie a budovania spoločnej kultúrnej reči. V slovenskom prostredí je dôležité povedať jednu vec pravdivo a bez legendy. Spisovná slovenčina nevznikla jedným zázrakom ani jedným hrdinom v jednej noci. Bola to séria pokusov, kompromisov a kultúrnych rozhodnutí. V 18. storočí a na začiatku 19. storočia sa spája meno Antona Bernoláka s významným krokom v kodifikácii, vrátane gramatiky a neskôr slovníka, ktoré pomohli stabilizovať literárne používanie slovenčiny v konkrétnom prostredí. Neskôr, v polovici 19. storočia, sa spája meno Ľudovita Štúra s ďalšou kodifikáciou, tentoraz na základe stredoslovenského nárečového základu a s programovým rozhodnutím opustiť dovtedajšiu prax používania češtiny medzi časťou evanjelických vzdelancov a prejsť na spisovnú slovenčinu ako nosnú reč kultúry a identity. Britannica to opisuje priamo v kontexte toho, že Štúr a okruh autorov presadzovali prechod k slovenčine a že táto kodifikácia bola založená na stredoslovenskom základe. Toto je moment, ktorý si veľa ľudí mýli. Keď povieš, v 19. storočí sa kodifikovala spisovná slovenčina, nie je to argument, že predtým tu neexistovali ľudia hovoriaci po slovensky. Je to argument, že vtedy sa to začalo systematicky zapisovať, štandardizovať a používať v modernom verejnom priestore. A moderný verejný priestor je presne ten priestor, kde vzniká moderný národ. Lebo ľudia zrazu čítajú to isté, počujú podobnú reč, učia sa podobné normy a začnú sa vnímať ako súčasť jedného kultúrneho celku. Keď to povieš takto, zrazu sa prestaneme hádať o hlúposti. Lebo nie, Slováci nevznikli v tom zmysle, že by sa objavili z ničoho. Ale áno, moderný slovenský národ sa formoval a politicky pomenúval v období, keď sa v celej Európe národ stal hlavným spôsobom, ako ľudia začali organizovať svoju kolektívnu identitu. A teraz si to poďme poskladať ako príbeh, nie ako školskú definíciu. Najprv máš kontinuitu života na území. Potom máš dlhé obdobie, kde sa identita opiera o miestne väzby, stav, vieru a vernosť k politickému celku, nie o moderné národné občianstvo. Potom prichádza moderný štát, školstvo a tlač, ktoré z jazyka urobia nástroj verejného života. A potom prichádza fáza, kde sa z kultúrneho a jazykového spoločenstva začína formovať politické a sebauvedomelé my. To my sa nespraví samo. Niekto ho musí pomenovať. Niekto musí vytvoriť pravidlá spisovnej reči. Niekto musí presvedčiť ľudí, že to stojí za to. Niekto musí vybudovať kultúrnu infraštruktúru, v ktorej sa to my bude šíriť. A práve preto sa v našich dejinách tak často spomínajú mená kodifikátorov a kultúrnych vodcov. Nie preto, že by vytvorili ľudí, ale preto, že pomohli vytvoriť modernú spoločnú reč, cez ktorú sa moderné spoločenstvo vie rozprávať samo so sebou. Britannica zároveň pripomína aj ďalší dôležitý detail, ktorý často uniká. Dejiny slovenského národa sa nezačínajú až vznikom spoločného štátu s Čechmi a ani až vytvorením spisovnej slovenčiny ako osobitnej literárnej normy. Práve naopak, dejiny slovenského národa sa začínajú skôr len v inej forme, než akú očakávame od moderného nacionalizmu.
Takže keď niekto povie, že v stredoveku neboli Slováci, často tým myslí, že neexistoval moderný politický národ s národným programom. A to je pravda. Keď niekto povie, že Slováci tu boli dávno, často tým myslí, že tu boli predkovia dnešných Slovákov, ktorí žili na tomto území a hovorili slovanskými dialektmi, z ktorých sa neskôr vyvinula slovenčina. A to je tiež pravda. Spor vzniká len vtedy, keď títo dvaja ľudia používajú to isté slovo Slováci, ale myslia ním dva úplne odlišné pojmy. Teraz to poviem úplne jednoducho. Ak sa pýtaš, kedy vznikli Slováci ako moderný národ, tak odpoveď znie, že tento proces sa zásadne formuje v období moderného nacionalizmu, teda od konca 18. storočia a najmä v 19. storočí, keď sa stabilizuje spisovná reč a keď sa národná identita stáva politickou a kultúrnou témou. Ak sa pýtaš, či pred 19. storočím existovali ľudia, ktorí sú historickými predkami dnešných Slovákov, odpoveď je, že áno, len ich identita a pomenovania fungovali inak a často sa viazali k regiónu Horného Uhorska a k lokálnym a stavovským väzbám, nie k modernému národnému programu. A ak sa pýtaš, či je neskorý moderný národ hanba, odpoveď znie, že nie, lebo to nie je slovenská výnimka, ale európska norma. Moderné národy sa nerodia v stredoveku ako hotové balíky, ale vznikajú ako odpoveď na moderný svet, na moderné štáty a na modernú masovú komunikáciu. A teraz príde pointa, ktorá sa ľuďom zle počúva, ale je oslobodzujúca. Keď povieš, že moderný národ je projekt, nehovoríš, že je to propaganda. Hovoríš, že je to spoločenský proces, kde sa jazyk, kultúra a verejný priestor spoja do jedného príbehu, ktorý ľudia príjmú, lebo im dáva zmysel alebo ich chráni pred tým, aby sa stratili v systéme, ktorý zvýhodňuje väčších a mocnejších. Aj preto sa v odborných textoch o slovenskom národnom hnutí hovorí o tlaku asimilácie a o potrebe malých spoločenstiev udržať si vlastnú kultúru v modernizačnom svete. Keď to povieš takto, slovenský príbeh prestane vyzerať ako slabosť a začne vyzerať ako realistický príbeh strednej Európy. Územie bolo súčasťou Uhorského kráľovstva od 11. storočia, identita sa dlhé obdobie viazala skôr na Horné Uhorsko a lokálne väzby než na moderné jazykové nálepky a moderná národná organizácia sa naplno rozbehla až v období moderného nacionalizmu, keď vznikali spisovné normy, moderné kultúrne inštitúcie a politické programy. A teraz úplne na záver, aby to bolo jasné a použiteľné aj v komentároch pod videom. Slováci nevznikli jedným dňom. Slováci nevznikli tým, že by sa v 19. storočí zrazu objavil nový typ človeka. V 19. storočí sa zmenilo to, že sa slovenské my začalo pomenúvať, štandardizovať svoju verejnú reč a budovať modernú kultúrnu a politickú identitu, čo je proces typický pre moderné národy. A keď ti niekto povie, že bez štátu nie je národ, tak sa len usmej. Moderný národ nie je výsledok jednej koruny na hlave. Moderný národ je výsledok toho, že ľudia zdieľajú verejný priestor, jazyk a príbeh. A tento príbeh sa u nás skladal postupne, dlho a úplne normálne, tak ako vo väčšine Európy. V ďalšom dieli preto dáva dokonalý zmysel pokračovať tým najväčším nedorozumením našich dejín, teda rozdielom medzi tým, čo znamenalo uhorský a čo znamená maďarský. Lebo práve tam sa rodí polovica internetových hádok a väčšina lacných mýtov. Ak ti to celé dávalo zmysel, napíš mi do komentára, čo si doteraz o vzniku Slovákov myslel a čo ťa dnes prekvapilo najviac. A hlavne, napíš mi, čo podľa teba znamená, že národ je proces, nie jeden dátum. Som zvedavý na vaše reakcie, lebo práve v komentároch často vidím, kde sa ľudia míňajú v pojmoch a kde vznikajú tie najväčšie nedorozumenia. Ak sa ti páči tento typ videí, daj odber a zapni si upozornenia, aby si nepremeškal pokračovanie série. V ďalšom dieli pôjdeme do témy, ktorá vyvoláva hádky naprieč Slovenskom, Českom aj Maďarskom, a to je rozdiel medzi tým, čo znamenalo uhorský a čo znamená maďarský. Je to jedno z najväčších historických nedorozumení, ktoré nám dodnes kriví pohľad na vlastné dejiny. A ak chceš podporiť vznik podobných videí, stačí úplne jednoduchá vec. Daj videu páči sa mi to, pošli ho niekomu, s kým sa o týchto témach vieš normálne baviť a ak máš chuť, napíš komentár aj vtedy, keď nesúhlasíš. Len prosím vecne, bez urážok a bez legendy. Ja som pripravený to riešiť dospelo, lebo presne o tom je celý tento kanál.
Ďakujem, že si tu bol až do konca. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.